Rok 2013 je za nami a to je dobré, pretože našim showbiznisom otriaslo neuveriteľné množstvo afér. Všetci sme sa hnali za úspechom a za peniazmi. Každý spal s každým. Nikto, ale naozaj nikto nepochopil Silviu Šuvadovú. A tak sa ten, kto sa na toto všetko pozerá, už viac pozerať nedokázal. Takže, keď Mrožek písal túto hru, určite netušil, ako to na tom Kryme dopadne. My netušíme, ako dopadne naša premiéra Lásky na Kryme, ale držme všetci palce tým, čo tam sú, pretože potom už budeme môcť mať plány akékoľvek, keď nezvíťazí Láska. Takže make love, not war! Lukáš Latinák, herec roka. Ďakujem pán Stanislav Barnický za odovzdanie ceny. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme Lukášovi aj za toto pekné posolstvo v závere. Niekto predsa len Silviu Šuvadovú pochopil. A ona vlastne o tom hovorí. Takže je to o láske. Aj keď tu máme vydýchané, veríme, že vy doma máte čerstvý vzduch. Ak vám ešte neodpojili prívod čerstvého vzduchu, uvidíme, ako sa to všetko vyvinie.